Som veľmi ráda, že dnes vás môžem v takomto naozaj ohromnom počte privítať prvú metropolitu Beného Slovenska, pretože dnes je to hlavne o nás. O vás, čo tu stojíte, ale aj o ďalších tisícoch zamestnancov, ktorí dnes nemôže prísť, ale rovnako vyjadrujú podporu našim požiadavkám. Sme tu aj preto, aby sme dali vedieť, že nám nie je jedno, ako budeme žiť, akých podmienkach budeme pracovať a ako budúcnosť pripravíme pre naše deti. Dnes tu stojíme vedľa seba aj preto, aby sme dali najavo prejav solidarity a podpory kolektívnym vyjednávačom a aby sme povedali, že sme tu a že sme pripravení a odhodlaní obhájiť naše požiadavky. Sami najlepšie viete, v akých podmienkach pracuje bežný slovenský zamestnanec. Môžete na dovolenku mimo domu celkom zahodnúť. Áno, všetci chceme pracovať. Pracovať svedomito, čestne, tak, ako najlepšie dokážeme. A za to nechceme nič iné, iba adekvátnu mzdu. Ale je adekvátna mzda za 600, 700 eur v druhom. Odpovedali ste sami, nie je to adekvátna mzda, najmä nie za kvalitu a výkon a najmä množstvo odpracovaných hodín, ktoré trávite v práci. Zvýšenie miest, aby naši ľudia nemuseli odchádzať za prácou do cudziny, od svojich rodín a od svojich detí. Aby ich mzda zabezpečila dôstojnú životnú úroveň slovenským zamestnancom a ich rodinám. Našim západným susedom ako chudobný príbuzný, veď sme tiež Európania. Ak oni dokázali presadiť svoje požiadavky, dokážeme to aj my. Priatelia, kolegovia, občania, stojte za nami a vytrvajte vo svojej podpore. My vytrváme. Priatelia, chcem sa vám takisto v prvom rade poďakovať za to, že ste si našli čas aj odvahu prísť dnes tu, lebo mnohí ju nenašli a podporiť naše dnešné zhromaždenie. Je to signál smerom k našim zamestnávateľom, aby kolektívne vyjednávanie brali s plnou vážnosťou a s rešpektom k nám. Hlavne dynamika rastu miest mnohých podnikov nedopovedajú výkonnosti. Mnohí zamestnávateľia ponúkajú iba to, čo musia, niečo môžu. U mnohých zamestnávateľov je prerozdeľovanie vytvorených hodnot, patrí medzi jednotlivé kategórie veľmi diferencovanie a neférovo. Thank you.
nenávistnosť tých, ktorí majú dosť, ženie nás vždy do ulic. Mnohé národy, ktoré sa kolektívnym vyjednávaniam zamestnancov predkladajú, sú nedôstojné a sledujú jediný cieľ, aby vlastníci a akcionári vždy svoje dostali. Pýtame sa však, kde sporadí sú zamestnanci a hlavne ako dlho to ešte bude trvať, aby naše mzdy neboli na chvoste v rámci Európskej únie. Požadujeme veľa, požadujeme iba to, aby mzda zaručovala dôstojnú životnú úroveň a aby sa nepozeralo na mzdu iba ako na ekonomický náklad. Kolegovia, uvedomujeme si, že dohody sa utvárajú za rokovacím stolom a nie na ulici. Keď však zlyhá kompromis a cítime iba pressing, vždy sa tu, alebo pred fabrikou vrátime.